Čau, dneska vám urobím recenziu na šampóny, ktoré som používala, vypoužívala a ktoré používam. Takže s ktorým začneme najskôr. Je to tento Sajos rúžový. Obsahuje Procelium keratín. Sľubuje lesk vlasov. Je pre normálne a suché vlasy. Je to veľmi dobrý šampón, ale nebola som s ním nejaká veľmi spokojná. Konfekcia má 500 ml. Vlasy po ňom zostávajú také tvrdé. Neviem, nebola som s ním spokojná. Je tam ešte trochu, ale nedopoužívam ho. Takže ďalší čierny Sajos sľubuje veľký objem vlasov, je bez silikonov, konfekcia má 300 ml, obsahuje keratín primer. Tento šampón bol celkom fajn, aj vonia pekne, ale nič moc. Nebola som s ním nejak spokojná. Ako objem dodá, ale neviem. Nebola som s ním. Mám tam ešte asi polovicu. Dopoužívam ho iba, ak vážne nebudem mať ktorý šampón používať. Teraz tak všetko k tomuto čiernom Sajosu. Potom tu mám ďalší Sajos, tento zlatý. S ním som veľmi spokojná. Je pre suché vlasy a vlasy bez síly, slabé vlasy. Sľubuje 100% štruktúru vlasového vlákna, lesk, obsahuje keratín, pekne vonia, má 500 ml, mám tam z neho trošičku. Tento šampón si ešte kúpim, lebo je fakt krásny. Ho vám ukážem. Neviem, či to je dobre vidieť, ale má tam také trblietky, obsahuje také trblietky. Veľmi super šampón, veľmi sa s ním spokojná. Takže s ktorým ďalej? Biopoint. Ten som kúpila v Taliansku. Je pre vlasy, slabé vlasy a poškodené vlasy. Sľubuje reparáciu, alebo teda obnovu vlasového vlákna a krásne vlasy. Obsahuje makasársky olej, keratín a hodvábne proteíny. Tento šampón má stál asi 19 €. Za tú cenu, tá kvalita absolútne. Ako tento šampón pekne vonia, má krásne balenie, táto pumpička, ktorá fakt je praktická. Balenie má 400 ml. S týmto šampónom, keby stal 2-3 €, tak som s ním veľmi spokojná, ale za tú cenu kvalita mi absolútne nevyhovuje. Šampón mi absolútne nevyhovuje a kvalita absolútne nie. Dobre, takže to je tento šampón. A mám tam asi toľkoto, lebo ho nepoužívam. Ale je mi ľúto tieto šampóny nedopoužívať, takže občas ich dávam na vlasy a tak a skúšam. OK. Ďalší šampón je BC Bonacure Hair Therapy od Schwarzkopfu. Tento šampón má 250 ml. Tiež sľubuje rekonštrukciu vlasu, krásne vlasy po umytí, ale
ale po tomto šampóne zostali vlasy tvrdé a musela som si dať veľmi veľa balzamu a masky, aby som ich mala pekné a hebké. Takže tento šampón mám asi potiaľto a asi ho niekomu darujem, lebo vôbec mi na moje vlasy nevyhovuje. Potom tu máme Sunsilk. Tento šampón, z tejto rady som mala aj žltý, na mäkké vlasy sa mi zdá. Tento je na pre dosiahnutie kučeravého efektu, alebo teda pre kučeravé vlasy a pre vlnité vlasy. Je to veľmi super šampón. Nestojí veľa, krásne vonia. Tento šampón, to mám asi 3. balenie, lebo som s ním veľmi spokojná a mala som z neho aj kondicionér. Super, vlasy naozaj kučery definuje. Nemám o čom, tento šampón si budem kupovať, lebo je vážne super. Aj ten žltý bol dobrý a ešte som mala zo Sunsilku, ale väčšinou mám kondicionéry, čo obmeňujem a čo ma zaujímajú. Šampóny si kupujem tieto ostatné, čo som dostala, ale šampóny si kupujem vážne, keď ma jeden zaujíme, tak ho používam, aj keď ho musím striedať, pretože šampón nie je dobre používať stále, jeden ten istý. Potom si vlasy zvyknú a už potom to nefunguje tak, ako by malo. Dobre, takže ďalší je to tento fialový šampón, ktorý ma Mina poslala z Rakúska. Vlastne nie, tento by poslala zo Slovenska aj od značky Swiss Au Pair Silver. Je to šampón proti nažltnutému odtieňu na zosvetlené alebo šedivé vlasy. Ja keďže som si farbila vlasy a mala som ich farby slonovinovej farby, tak počas umývania, alebo keď som šla k moru, alebo na bazén, alebo niečo tak mi začali žltnúť. Takže tento šampón občas. Je to dobrý šampón, pekne vonia, konfekcia má 250 ml, ale ten od L'Oreal, čo je tiež tento fialový, s ním som bola veľmi spokojná. Vyskúšala som tento, čo je trošku lacnejší, ale keby som vám mala odporučiť, tak určite ten L'Oreal. To bol fakt dokonalý. Ale tento tiež spĺňa svoju funkciu, iba že vlasy zostanú trošku také tvrdé, nerozčesateľné. Ale zostanú po ňom vybielené. No, môžeme povedať, že som s ním bola spokojná. Okay. Ďalej, Head and Shoulders. Tento som vypoužívala celý. Je proti lupinám. Ja nemám lupiny, ani som nikdy nemala. Ale keďže už ma nebaví dofarbovať si blond vlasy a chcela som si dať prestávku, chcem mať vlasy svoje naturálne, lesklé, nechcem už vidieť ani žiadnu farbu. Tak som zobrala do ruky šampón proti lupinám, pretože som niekde na nete čítala, že šampóny proti lupinám sú veľmi silné a sú nepriatelia farieb, takže zmývajú farbené vlasy. Tak som to vyskúšala, je to pravda, lebo vidíte, už sú to len také oranžové a vymýval sa mi to do mojej farby, čo mám špinavý blond. Takže veľmi som s ním bola spokojná, pekne vonia, pekné vlasy zostali po ňom. Ale tiež, že vraj nie je dobré používať stále šampón proti lupinám, lebo ten, kto nemá lupiny, tak sa mu vytvoria. Takže toto len občas, ale super šampón. Je to ten obyčajný Classic Clean. Veľmi dobrý šampón. Odporúčam. Ďalej tu mám Dove
Hair Therapy, mám tam toľkoto, asi to vidíte na kamere, že? Je to 2 v 1, Daily Moisture. Obsahuje Pro Moisture Complex, je na normálne vlasy, mal by ich ochraňovať proti normálnemu stresu alebo normálnym škodlivým prachu a tak. Tento šampón celku fajn, pekne vonia, veľmi pekne vonia, má 250 ml, vlasy po ňom zostanú pekné, za tú cenu fajn, ale keby som vám mala odporučiť, tak oddal určite iba sprchový gel, alebo teda sprchové mlieko, sprchový krém, alebo normálne telové mlieko, pretože tie robí vynikajúce, fakt som s nimi spokojná, hydratujú pokožku, ale šampónom sa nemali asi zaoberať. Šampónmi sa asi zaoberať nemali. Dobre, to je môj názor, takže to berte s rezervou. OK, takže tento fajn, cena fajn, kvalita fajn, nejak, že by som z neho bola nadšená, to nie, ale ako je fajn. OK, ďalší kofeínový šampón. Tento šampón by mal byť dať energiu vlasom a mal by ich stimulovať k rastu. Tento šampón je od značky Alpecin, kofeín šampón C1 alebo C1. Je to v maličkej fľašičke 75 ml. Vyzerá takto. Je to fajn šampón, ja mám stále veľa vlasov, musím si zaklopkať, ale je to fajn šampón. Videla som, že podporuje rast vlasov, aj nových vlasov, aj rastu ako dlhu, dá vlasom energiu, taktiež ich vyživí, veľmi dobrý šampón tento. A posledný šampón, konečne, lebo je to už strašne dlhé video a určite sa nudíte. Je to Antika Herboristeria, mám ho ešte plný, pretože je to asi druhé balenie. Iné z Herboristerie som mala kamomíla, kamilkový. Tento je karité a kokos pre suché vlasy, čo teda ja po dĺžkach mám, keďže som stále farbievala na blond. Obsahuje provitamín B5 a intenzívny proteín, potom lipidy naturálne. Je to naturálny šampón, vonia, ak si pamätáte tie staré, také tie žihlavové šampóny, tak presne tak vonia, ako ten žihlavový. Ten som používala kedysi, keď som chcela mať veľmi silné a dlhé vlasy. A po ňom vážne rástli vlasy rýchlo. Ale tento, vráťme sa k tomu, pekne vyživí. Je to strašne super šampón, 250 ml a stojí iba 99 centov, čo je vážne cena. Kvalita je úplne perfektná, cena nízka, je to od firmy Schwarzkopf & Henkel. Takže veľmi spokojná, vyzerá takto. Má také pekné balenie. Ďakujem vám za sledovanosť a ak sa vám video páčilo alebo nepáčilo, je to jedno z mojich prvých videí, takže ak by som mala niečo zlepšiť, čo určite mám, tak mi to napíšte dole do komentov. Pripojím vám aj blog, ktorý píšem, tam keď niekto si nechce pozrieť video, môže si to prečítať, možno to niekomu lepšie. Takže o každom šampóne mám presne špecificky vypísané veľkosť balenia, aj všetko to, čo som vlastne povedala, možno aj nepovedala. Dobre, tak ja vás zdravím a teším sa, že ste ma sledovali. Komenty dole a na budúce. Ahoj!